Moji milí, ideme si niečo vysvetliť. Ďalšie video pre vás robím. Teraz už to mám tu. Messi Martinko mi prispel na túto XSplit, tak teraz na tom robím videjko. Ale kamera je mizerná, teraz kameru musíme druhú zohnať, takže ak môžete, tak prispejte Messi Martinkovi na Gin 2% z daní. Takže... aj o mne pomáha s týmto, takže ja nemám nejakú túto, nemôžete prispieť 2% z daní, ale Messi Martinkovi prosím vás, prispäte na 2% zdaní, ktorá mi pomohol s týmto XSplit zaplatiť na celý rok a teraz kamerku ideme zháňať. Takže toto ešte bude robené s touto mizernou kamerkou. Vidíte, aký obraz taký, aký je, no ale dobre, ale ideme si tu niečo dôležité vysvetliť. Najprv vám to ukáže. Tu je generál Michael T. Flynn. To si môžete nájsť na Google, keď vás zaujíma, tam si to môžete ísť do detailu, ale ja tu nebudem žiadne detaily rozprávať, len to, tú základnú informáciu, čo tu je, že Michael Thomas Mike Flynn is a retired United States Army Lieutenant General who was the 18th Director of the Defense Intelligence Agency. To je DIA, to je viac ako CIA, to je niečo ako vojenská kontrarozviedka. Za Obama ho vyhodil. Totiž to on zistil, čo sa tam dialo. Na jednej strane bojovali proti teroristom, na druhej strane jedna druhá časť armády poslala zbrane tým Al-Qaeda a všetko týmto hajzlom, poslala zbrane. A on išiel za Obamom a hovorí, čo sa tu deje? Tuto na jednej strane bojujeme proti týmto teroristom a na druhej strane vy im posielate zbrane. No tak pravda, že Obamovi to nesedelo politicky, tak ho vyhodil. No. Takže, takto to fungovalo za Obamu. Proste totálny bullshit, totálne šialenstvo, čo sa tam dialo. No a čo bolo s týmto Mikem Flynnom ešte bolo? On ako šéf tejto Defense Intelligence Agency, on vedel, on mal najlepšie informácie z prvej ruky ako nikto iný. A on povedal, že také niečo ako islamofóbia neexistuje. A to z toho dôvodu, že islamofóbia to je fóbia, to je iracionálny strach. Že iracionálny strach z islamu neexistuje, pretože ten strach z islamu je racionálny. A preto tu nemôžeme niekoho nazvať islamofób, keď sa bojí islamu alebo muslimov. On jasne povedal, vám to sem dám, on jasne povedal, Islamism is radical political ideology that masquerades as a religion. Že islamizmus je radikálna politická ideológia, ktorá sa maškaraduje ako náboženstvo. A on, toto není nejaký Kotleba, toto není nejaký mizík, alebo zmizík, alebo fyzik. Toto je šéf americkej vojenskej kontrarozviedky. Takže ak chcete si o ňom prečítať, môžete si o ňom prečítať viacej. Tu je aj, si pozrite, tu sa o ňom píše. Trump National Security Advisor once said, fear of Muslims is rational. No. Tu na Twitter napísal, fear of Muslims is rational. Please forward this to others. The truth fears no questions. Že strach z moslimov je racionálny.
prosím, toto pošlite ostatným. Pravda sa nebojí otázok. A no a tu povedal, Obama administration knowingly decided to support Al-Qaeda and the Muslim Brotherhood in Syria and directly enabled the rise of the Islamic State. Obamová administrácia vedome sa rozhodla podporovať Al-Qaeda a Muslimský Brotherhood v Syrii a priamo umožnila rise a priamo umožnila vzniknutiu Islamského štátu. Teda takto vážený. Fear of Muslims is rational. Strach muslimov je racionál. Prečo vám toto tu ukazujem? Proste, aby ste vedeli, že príčina, prečo sa Donald Trump dostal k moci, bolo práve to, že ľudia už zistili, že boli klamaní. No, takže Amerika už sa zobúdza a Európa sa zobúdza tiež. Len u nás máme ešte spachtošov, ktorých ešte žijú, totálne fantasmagorii žijú, pretože nechcú prijať pravdu. A táto pravda sa nebojí otázok. A to je pravda. Pretože keď sa začnete bať otázok, utekáte pred otázkami, to znamená, že magoríte. Že magoríte a sa bojíte, že to magorenie bude odhalené. A tu máme u nás na Slovensku takého magora a sa volá Richard Raši. Pozrite, čo ten kokot túto magori. Na to SK som videl. Bolo zverejnené. Pozrite sa, čo ten kokot magori. Raši navrhne trest za výroky o isláme. Kotlebovci môžu skončiť s pokutami. Bratislava. Predseda mandátového a imunitného výboru Národnej rady SR Richard Raši, Smer SD, zvolá zasadnutie tohoto parlamentného orgánu pre poslancov Milana Mazureka a Stanislava Mizíka, ľudová strana naše Slovensko. Navrhne pre nich najvyššie 1000 eurové pokuty. Raši to povedal potom, ako Mazurek a Mizík nevyužili priestor v pléne na ospravedlnenie sa za svoje hanlivé výroky na adresu islamu, ale naopak svoje slova obhajovali. No ty koko to Raši. Čo tam? Čo takého, že obhajovali? Oni obhajovali pravdu. Oni obhajovali veci tak, ako sú. Keď tam Mizík čítal z Koránu tie veci, to on si nevymyslel. To on si nevymyslel, on tam čítal, čo Korán obsahoval. Ty idiot, počúvaj ty idiot. Raši ty idiot, počúvaj. Strach z moslimov je racionálny. Strach z islamu je racionálny. Vojenský najsilnejší štát, Spojených štátov amerických, tam už to vedia. Idiot. Ale pozrieme, čo tu ďalej píše. Podľa Rašiho už zrejme nastal čas, aby prišiel návrh na komplexnú zmenu zákona tak, aby výroky v parlamente smerujúce proti iným názorom či rasám boli trestným činom. Totálne zmagorený idiot. Výroky proti iným názorom? Výroky proti iným názorom? Idiot. Veď čo je názor? Čo je názor? Napríklad názor je to, keď ja poviem, že Raši je kokot. Idiot. To je môj názor. A teraz, on sa ohradí, ja nie som kokot, ja nie som idiot. Proti môjmu názoru ste sa ohradil, pán Raši. Toto nesmiete. Tuto bude zákon, ktorý vaše výroky proti môjmu názoru budete trestne stíhateľní. Takže keď niekto povie v parlamente, že Richard Raši je kokot a on bude mať nejaké výroky proti názoru toho poslanca, že on je kokot, bude mať výroky, no tak Richard Raši môže byť trestne stíhaný za to, že
na výroky proti názoru poslanca, ktorý povedal, že je kokot, pretože ten poslanec povie, ale však toto je môj názor, pán Rašíš, že vy ste kokot. To je môj názor. A vy máte výroky proti môjmu názoru? Á, tu je zákon, ktorý môžete byť trestaný za výroky proti môjmu názoru. Proste idiot. Je to idiot. A je to idiot prečo? Pretože nevie, čo je názor a čo je vedomosť. On nevie rozlíšiť názor od vedomosti. Názor je zákonite mylný. Čo tento Raši je proste nevzdelený idiot. Už Platón pred 2300 rokmi, 2400 rokmi. Tu jasne oddelil názor od vedomosti. Názor je založený na čom? No na pocitoch, dojmoch, náladách, na emóciách a takýchto veciach. Jak ja som videl, čo tu písať, no jasne, ja som sa rozčulil a som povedal, že je kokot. To nie je moja vedomosť. Nie je, že Raši je kokot. Pretože ja som s Raši nikdy nerozprával. Ja som s nikdy nemal dočinenia. Ja som nikdy... Ja nemám vedomosť, že by bol kokot. Že je idiot. Možno, že je veľmi inteligentný človek. Možno, že je normálny, neviem. Možno, že len to bolo prikázané, aby takto pičoviny táral. A tak to tára. Ale možno, že nie je idiot. Nie je kokot. Lenže názor som si vytvoril na základe môjho dojmu, na základe zdania toho, čo tu píše. Na základe toho je môj názor vytvorený a každý názor je vytvorený na základe dojmov, pocitov, nálad a proste takýchto vecí. Názor nie je vedomosť. Pretože rozdiel medzi názorom a vedomosťom je, že vedomosť je založená na tom, čo ozaj je. Názor je založený na tom, čo sa zdá, že je. Názor pochádza z meniaceho sa, posúvajúceho sa sveta zdania, pocitov, citov, dojmov, senzácií, rozruchov, vzrušení a takýchto podobných vecí, ktoré sú mimo racionality. Ale vedomosť pochádza zo sveta večných, nadčasových foriem, ideí, archetypov. Vedomosť pochádza z toho, čo ozaj je. A to, čo ozaj je, to je pravda. A to, čo sa len zdá, ale v skutku nie je, to je omyl, klam, lož a fantasmagória. Preto názor je zákonite mylný.